Vítajte opäť pri leteckých novinkách. Už dlho sme to tu nemali, takže je čas to dobehnúť. Poďme rovno na to. Vítajte v Duty Free, začíname. Nemecký gigant preberá takmer celú taliansku ITU. Lufthansa oficiálne uplatnila opciu na odkúpenie ďalších 49% IT Airways od talianskeho štátu za 325 miliónov eur. Tým zvyšuje svoj podiel zo 41% na 90% a talianske národný dopravca sa plne začlenuje do skupiny Lufthansa Group. Blíži sa koniec ikonickej značky Asiana Airlines. Korean Air a Asiana schválili finálnu dohodu o fúzii s dátumom platnosti 17. december 2026. Značka Asiana úplne zanikne a vznikne jeden obrovský korejský megadopravca, ktorý bude niesť názov Korean Air. Spájanie ultra low costov v USA a Mexiku. Nízkonákladovka Allegiant dokončila akvizíciu aerolinky Sun Country za 1,5 miliardy USD, zatiaľ čo v Mexiku akcionári schválili spojenie dvoch obrovských low-costov Volaris a Viva Aerobus. K tomuto spájaniu aeroliniek by som si dovolil menšiu vsúvku, keďže k tomu dochádza v dnešnej dobe celkom často. Tak poďme si rozobrať tri hlavné dôvody, prečo to vzniká. Finančný tlak a extrémne nízke marže. Lietanie je neskutočne drahý biznis. Výplaty, palivo, údržba, leasing lietadiel, náklady neustále rastú, no marže aeroliniek bývajú často len na úrovni pár percent. Pre menšie alebo zadlžené aerolinky stačí jedna kríza, slabšia sezóna alebo výkyv cien ropy a sú na hrane krachu. Fúzia je pre ne často jediný spôsob, ako vôbec prežiť pod krídlami silnejšieho partnera. Ďalším dôvodom sú úspory z rozsahu alebo teda synergia. Keď sa spoja dve firmy, nastupuje tzv. Synergia. Namiesto dvoch riaditeľstiev máte jedno. Spojíte bookingové systémy, vyjednávate si oveľa lepšie ceny pri nákupe nových lietadiel či paliva a optimalizujete údržbu. Pre spojenú aerolinku to znamená obrovské úspory miliónov eur ročne, ktoré by samostatne nikdy nedosiahla. Boj o sloty a geografickú dominanciu. Dostať nové pristávacie časy, tzv. Sloty, na natrieskaných letiskách ako sú napríklad London Heathrow, Paríž, Charles de Gaulle či New York JFK je dnes takmer nemožné. Nekúpite si ich len tak. Ak chce aerolinka rýchlo rásť, získať nové ziskové linky a zvalcovať konkurenciu v konkrétnom regióne, je pre ňu najjednoduchšie kúpiť rovno celú inú aerolinku aj s jej flotilou a slotmi. Boeing versus Airbus, letná bilancia. Boeing po mesiacoch problémov stabilizuje svoju výrobu. Za júl dodal 53 lietadiel, čím sa dostal na celkovo 367 lietadiel v roku 2026 a navýšil výrobu Boeingu 737 MAX na 47 kusov mesačne. Zatiaľ čo Airbus si však stále drží výrazný náskok so 418 dodanými lietadlami. Samozrejme, ako každé leto, aj tento rok sa konala dôležitá airshow, kde giganti ako Airbus, Boeing a Embraer opäť dominovali. Poďme si zhrnúť najvýraznejšie objednávky od týchto výrobcov. Celkovo bolo oznámených vyše 320 pevných objednávok commercial lietadiel. To síce zaostalo za rekordnými očakávaniami, ktorých bolo okolo 800 lietadiel, ale jasne to ukázalo, že aerolinky aj leasingové spoločnosti kupujú výrobnú kapacitu až na ďalšie 10 ročie, keďže výrobné linky nestíhajú uspokojovať dopyt. Najväčšou správou show bola neutrálna objednávka leasingovky SMBC, ktorá spravodlivo rozdelila 200 lietadiel, 100 Boeingov, 60 737 MAX 10 plus 40 737 MAX 8 a takisto 100 Airbusov, 65 A321 Neo a 35 kusov A320 Neo. Čo sa týka konkrétnych výrobcov, Boeing dopadol takto. Philippine Airlines, objednávka až na 20 kusov Boeingov 787-10 Dreamliner. Riyadh Air, preklopenie opcií na 28 kusov 787 Dreamliner, vrátane 20 kusov 787-10. Ďalej AirCap, objednávka 15 krát Boeing 787-9. MCC Air Cargo, pevná objednávka na 5 Boeingov 777-8F. A takisto aj Uganda Airlines a ich prvý historický nákup od Boeingu, 4 737 MAX 8 a 4 Dreamlinery 787-9. No a výrobca Airbus dopadol následovne. Philippine Airlines, dohoda o navýšení flotily o ďalších 9 kusov Airbusu A350 000. Flynas, pevné záväzky na 25 ďalších lietadiel rodiny a 320 Neo. Riyadh Air, potvrdenie objednávky na 6 kusov Airbusov A350 000. No a nakoniec zaujímavá aerolinka Sohin Airlines, ktorý je vlastne nový zákazník z Tadžikistanu s objednávkou na 4 kusy Airbusov A320 a A321 Neo. Samozrejme si nemôžeme nechať ujsť aj objednávky Embraeru. Skupina Abra Group, ktorá vlastní brazilský Gol, objednala 20 kusov Embraer E195-E2 plus ďalších 10 opcií. Binter Canarias, ďalších 5 kusov Embraer E190-E2 k ich už existujúcej flotile týchto strojov. No a potom ešte luxemburský dopravca Luxair pridal do objednávky ďalšie 3 kusy E195-E2.
Novozélandská aerolinka Air New Zealand a ich Skynest. Bunkové postele pre ekonomickú triedu na 15 plus hodinových letoch sú už reálne dostupné na rezerváciu. Retrofit kabín u svetových špičiek. Singapur a Cathay Pacific začali s masívnym retrofitom svojich diaľkových flotil vrátane nových luxusných biznis kabín. Rozmach bezplatného Wi-Fi. Čoraz viac aeroliniek zavádza na diaľkových aj kratších letoch vysokorýchlostný internet, napríklad cez Starlink, zadarmo pre všetkých cestujúcich. Prísnejší dohľad nad Ryanairom. Úrady v Spojenom kráľovstve prešetrujú povinné poplatky Ryanairu za rezerváciu sedadiel vedľa detí, či ide o férové podmienky voči rodinám. A potom nové pravidlá Európskej únie pre balíky služieb. Európska únia prijala sprísnené pravidlá ochrany cestujúcich pri stornách, krachu cestoviek a jasnejšom zobrazovaní cien vrátane príručnej batožiny. Veľmi úspešné letisko Milana Rastislava Štefánika v Bratislave zažíva najúspešnejšie obdobie vo svojej 75-ročnej histórii a patrí medzi najrýchlejšie rastúce letiská v celom európskom priestore. V júni poprvýkrát v histórii prevádzky vypavilo letisko cez 500 000 cestujúcich za jediný mesiac. Ide o medziročný nárast až o 81%. 3. júla letisko privítalo svojho 2 miliónteho cestujúceho. Pre porovnanie, za minulý rok 2025 vybavila Bratislava 2,4 milióna cestujúcich, čo vtedy bol historický rekord. Tento rok letisko smeruje k hranici 4 miliónov. Prečo bratislavské letisko tak masívne rastie? Hlavným dôvodom trojciferných nárastov bola nová základňa výzeru a nie atraktívnosť Bratislavy a už vôbec nie zásluha BTS Aera, vďaka ktorej pribudli frekvencie aj nové destinácie ako sú Jerevan, Kišiňov, Kutaisi, Larnaca, Neapol alebo Alicante. Na zimnú sezónu ohlásili aj ďalšie dve nové linky, a to napríklad do Agatíru v Maroku alebo Baku v Azerbajdžane. Ďalším dôvodom je expanzia Ryanairu, ktorý na leto pridal linky napríklad do talianskej Pisy, albánskej Tirany či na letisko Varšava-Modlin v Poľsku. A samozrejme linka do Košíc sa stáva jednou z najvyťaženejších v celom letovom poriadku Wizairu. Lieta sa až 13 krát týždenne. V dnešnom dieli leteckých noviniek toho bolo celkom dosť, preto mohli niektoré témy prísť, že sú príliš krátke. Ak by ste mali záujem o hlbšie ponorenie sa do niektorej zo spomenutých tém, napíšte nám dole do komentárov po toto video. Taktiež, ak ešte nemáte u nás duty free odber, kliknite ho pre viac zaujímavých leteckých a cestovateľských videí. Ďalej, ak ste ešte nevideli, pozrite si toto video z košického Spotters Day. Ďakujeme a na záver nezabúdajte, že komfort zabíja sny.